A tak si kráčam lesom po cestičke na návštevu k mojej babičke. Brum brum, Karkulka, Karkulka. Čože máš v tých košičkoch? Mám tu samé dobroty, ktoré postavia moju babičku na nohy. Tu mám koks, nech ráno vstane z postele. Tu mám hríby na lepšiu náladu. A osobne odporúčam Herkoleso, sekundnú. To ťa zaručene postaví na nohy po dlhom zimnom spánku. Ďakujem, Karkulka. Inak, Roman, prečo vlastne vyzeráš tak zvláštne? Lebo medveď. Ako z rozprávky je aj tento príbeh kreativity drogového priemyslu. Dostať ten dáky, šmaky, laky, fuky cez hranice je čoraz ťažšie a tak sa musia hľadať čoraz inovatívnejšie cesty ako na to. Najnovšie sa u protinožcov inšpirovali červenou karkulkou a drogy sa pašujú v košíčkoch, teda konkrétnejšie vo vycpávkach do podprsenky. Ale austrálska polícia má rozprávky poriadne naštudované a tak sa im podarilo zachytiť historicky najväčšiu nelegálnu zásielku metamfetamínu. Táto droga by mala na ulici trhovú hodnotu 1 miliardu austrálskych dolárov, povedal minister spravodlivosti Michael Keenan. A to je aj, ako mu hovoria chlapci z ulice, medzi domácimi tak obľúbený. No asi si s ňou chladia drinky v tom strašnom teple a keď sa pozrieme napríklad na AC/DC, asi to nie je tak úplne na škodu. Nuž, teraz tak skoro ďalšiu austrálsku hudobnú legendu neuvidíme a vy ženy, keď si najbližšie kúpite niečo do tých košíčkov, tak to najprv poriadne odtestujte. Lebo keď to bude med, tak to, že máte menší dekolt, vám už bude úplne jedno. Všetci dobre poznáme video rúžového študenta a tak nám je dobre známe, čo dokážu s človekom spraviť drogy a chlast. Ale musíme ísť opäť za oceán, aby sme sa dozvedeli, čo sa stane, keď si takýto človek sadne za volant. Keďže sme v Amerike, nemôže to začať ako inak, ako prehliadkou 5 policajných aut, ako naháňajú v 300 s blikačkami helikoptérov a nachystaných SWAT tímom utekajúceho nešťastníka. Jasné, že sa muselo strieľať, inak by nikto ani nemrkol a tak policajný oficír vytiahol pifa bang bang a rozstrieľal Jonathanovi Davisovi pneumatiky a on následne nabúral a bolo po srande. To však ešte neprišli nažíhaní novinári a nezačali ho spovedať. Zdrogovanému Jonathanovi evidentne nechýba duchaprítomnosť a predovšetkým úprimnosť. V tomto rauši si stihol uvedomiť, že ešte nie je na súde a tak sa len tak leda bolo priznal kde čomu. Yeah, I had weed on me. Yeah, I always got weed on me. No a dokonca sa stihol posťažovať takto pred voľbami a nastrelil veľký problém s hľadaním práce. I can't get a regular job ever. Či to nejakému kandidátovi uškodí, nevieme, no Jonathan a jeho verná Mazda si tak skoro nezajazdia. Dosť bolo drog. Prejdime na niečo legálne. Škoda, že v Kuvajte je ešte aj ten alkohol zakázaný. To nevadilo istému brušnému tanečníkovi, ktorý sa v nálade rozohnil priamo pri policajnom aute. Twerk sem, twerk tam a už vyskočil na prichádzajúce auto a na ňom predviedol choreografiu, za ktorou by sa nemusela hanbiť ani Miley Cyrus. Muž bol neodolateľný, policajti si užívali toto vystúpenie a tak sa rozhodli zaskočiť až po chvíli. Neodradila ho ani výhražka zatknutím, svoju eleganciu si zachoval aj naďalej. Pomáhačo chráničovi uštedril poriadnu vytverkovanú kopačku z otočky. Teraz chudák zrejme tverkuje už len so svojím spoluväzňom v chládku, ale tí isto nepohrdnú vrtiacou sa prdelkou. Po čom ako prvom zatúžite, keď máte za sebou náročnú operáciu, zúfalo sa snažíte pohľadom nájsť svoju drahocennú matku, rodinu, ktorá by mala v týchto najhorších chvíľach stáť pri vás, kontrolujete si, či máte všetky končatiny. No a chcete sa samozrejme čo najskôr zotaviť. To však neplatí pre ruského Ježiša, ktorý nezaprel svoje korene a ľúbi vodku na godku. Po operácii sa mu zažiadalo vidieť svojho najlepšieho priateľa alkohola. Ruský Big Lebovský dlho neotálal a vybral sa v 16-stupňovom mraze len tak v nemocničných povliečkach von nájsť najbližší obchod s tekutým chlebom. Príbeh má však smutný koniec. Privolaná polícia ho dolapila skôr, ako si vôbec stihol fľašu kúpiť a hlavne vypiť. To bolo, milé deti, z dnešnej rozprávky všetko. Šup do postielky, ešte like, poriadne pošerovať a spať. Čaute. Ahojte.